Čaute ľudia, som Galaxy Boy a ja vás vítam u nového videa. A v tomto videu si ideme zahrať Go Fishing. A skúsime získať všetky ryby, ktoré sú v tejto začiatočnej dimenzii. Takže takto musíte zobrať prúd, natiahnuť a idete. Teraz to páli najzasnejšie z prvého. Teraz musíte klikať. Powerfish, to je... Počkaj. Index, to je nevzácne. Tak, ideme ďalej. OK. O 12 hodín potom. Takže ľudia, idem predať všetky moje ryby. Už som zistil, jak sa to hrá. A musíte ísť sútoku Fish Traderovi. A takto kliknite na ryby. Ja už nemám. Tak, ideme ďalej. Ľudia, teraz som vylovil nejaký darček, takže ideme to otvoriť. Poď. To si idem equipnúť, takže teraz idem to. A idem sa pozrieť, čo to zmení na mojej udici. Takže ideme na to. OK. Kámo. To nejdem predávať ľudia. To je vzácne. Idem ešte túto. OK, poď. A poď. Niečo dobré, ľudia. Blobfish! Komu ľudia má blobfish? Ona musí byť najzasnejšia. Yes! Toto je epic. To je rare. Ľudia, keď som to vystrihol, mi padla že nejaká catfish. Komu? Ja mám 3 najvzácnejšie. Takže toto ešte natočím. OK. Poď, niečo dobré. Druhá. Idem si znova túto silu a speed. Zatiaľ dám pauzu. Ľudia, znova nešumám. Druhá blobfish. Počkať. Ja mám každého najvzácnejšieho 2-krát. Ľudia. Teraz znova natočím. Malý darček, ľudia. A teraz som dostal veľký, či medium, normálny. Poď. Padne mi.
Ice Rod. Poďme ešte otvoriť ten medium. Poď. To koniec, čo je? Toto je toto a magma, to je horší. Nie, to je horšie. Takže ideme na to. Nejaký bacon sa tu plne postavil. Od bacon ulovíš nejakú, neviem čo, blok vyloviť. Ďalší malý darček. Koľko mi vlastne chýba veci? Raz, dva, 3, 4, 5. Takže teraz idem skúsiť ísť na to. Ľudia, to je pre toto video všetko. Dajte like a odber a čus!